Vidím, že ste rodičom. Chcem sa spýtať, využívate cez leto to, že detičky posláte k starým rodičom, alebo trávite s nimi viac času vy? No, viac asi ja. Niečo ako tábor? Je tu síce, ale no, ako z druhej strany viac menej sú ďalej, takže tí prídu, keď majú čas. Čiže trávite s nimi viac času vy, sa snažíte, hej? A ako, povedzte mi, že ako trávite teraz tieto dni? Teraz momentálne som v práci, ale inak ideme von. Vonku? No. A čo porábate s malinkou? Malá, tá sa hrá na ihrisku väčšinou. S deťmičkami. A chodíte len tu naokolo, alebo aj mimo? Ideme si sadnúť niekde. Na malinovku, na zmrzlinu. No. No a nejaké výlety máte naplánované niečo na toto leto? Z dovolenku, hej. A prezradíte nám kam? Spravím do tej chcem ísť určite. No a k rodine idem do Očovej. Tam idem pozrieť trošku folklór. Á, super. Čiže máte nejaké naplánované kultúrne podujatia počas leta? Lebo sesternica, ona v podstate sa venuje tomu, tak určite majú teraz v lete nejaké vystúpenia, tak pôjdeme pozrieť. No a čo sa týka športu? Zaujímavé vás nejaké športy? Tuto naokolo? Fú, tu no. Bola kedy futbal možno, teraz už viac menej len, že si ho pozriem. Čiže fandíte a pozeráte, sledujete cez televíziu. Pravda, že. Aj nejaký iný šport? Ok, hokej ešte cez zimu, alebo tak viac menej iné športy. Tenis ma nejak moc nebaví, takže. A doma aktívne niečo s deťmi? Podnikáte nejaké bicyklo, trasy? Bicyklo, jasné. Lopta. Aj korčule? No majú, ale ja viac menej korčule, ja tak na lad, cez leto nie. No ešte si malá, musíš sa naučiť poriadne. Ja sa viem korčulovať. Áno, vieš sa korčulovať? Uh-huh. A naučíš aj tatika? Áno. Takže tatina má úlohu cez leto sa naučiť korčulovať. A tak korčulovať sa viem, no len cez leto nie, cez zimu. Ja tak viac na lad ako. Na lad? No, ako kolieska. Strávite viac času s rodinou? No keď nám to dovolí COVID, tak určite. Už sme boli s rodinou celkom pekne. Mali sme takú rodinnú oslavu, tak sme sa zišli už pekne. Takže áno, ak nám to dovolí, tak určite s rodinou. A chodíte niekde aj na výlety tu na? No tu, nejaké to okolie troška. Napríklad nedávno sme boli v Španej doline, to je nádherné, tiež tam. Sklené teplice, tam troška sme sa boli pozrieť a ešte niečo nechám na manžela, on nás musí len odviezť, doviezť nejako. A také nejaké rekreačné zariadenia nie. No, ste taký objavovateľ nejakých nových miest, alebo chodíte na nejaké staré miesta, ktoré máte zaužívané s rodinou? Rada objavujem, ale to nechám na manžela, lebo niečo ide v televízii, niečo obkúkame, tak by sme sa tam išli vždy pozrieť, keď sa to dá. Tak áno, navštívime aj nové miesta určite. No a čo by ste odporúčili takým turistom, ktorí vás zastavia na ulici a spýtajú sa, prosím vás, kam by som tu mohol ísť? Čo ja viem, kam by som tu mohol ísť, no čo ja viem. Na to vám veľmi, to je na každom, viete, každému sa niečo iné páči. Darmo by ste mu hýkali, že vy hýkate nad Kalváriou, že sa tam radi prejdete. Niekto má rád len to kúpalisko, to je na každom. Neviem, čo by si tu oné. Tí hory sú u nás krásne akože. Tam sa môžeš krabať koľko chcú. Ste starou mamou? Áno, hej. Mám 3 vnúčatá. No a to je všetko. A prázdniny trávia u vás alebo už? Aj u mňa jedna, najmladšia, a tí starší chodia len tak, akože príležitosne prídu sem na chalupu na víkendy. A navštívujete nejaké miesta tu v okolí? No, ako myslíte v okolí? No, prírodu. Nejaké rekreačné, nejaká turistika, alebo kde chodíte s nimi? No, do prírody väčšinou. No a potom s nimi na tie kúpaliská, ale tak. Že keď, ale tak chodíme do Štiavnice, do Bystrice, do Kremnice a tak popozerať sa. Chodia pamiatky, si idú decka popozerať. No a ste taký, že chodíte každé leto, každý rok na tie isté miesta, alebo ste skôr taká, že niečo meníte, objavujete nové? Áno, nové. Stále niečo nové. No a som turista, som tu poprvýkrát. A čo by ste mi odporúčili, aby som navštívila tu v okolí Žarnovice? Tu v okolí Žarnovici, čo? Aby ste navštívili. Čo ja viem, Hodruša, tam tie smerom na Cintorina ešte vyššie, alebo Jalšová, hore do toho, tá príroda, tam je, to je tam také krásne. A ste tam neboli, skúste zajsť. A ešte nejaké miesta, čo by ste odporúčili v okolí? Nejaké netradičné, niečo, čo nikto nemá okolo? Čo ja viem, neviem.
Teraz ma nenapadne, neviem. Moment. Do vašej záhradky. Aj, nech sa páči, môžete, poďte, pozývam vás, poďte. No, kľudne. Sú prázdne, chcem sa spýtať, ako ich trávite, alebo máte nejaký plán počas prázdnin? Trávim ich, takže teda som v práci každý deň. Teraz som sa vrátila z takej štvrťdňovej dovolenky, keďže bol predĺžený víkend, ale len tu na Slovensku. A nejako do zahraničia ani neplánujem, keďže nie som očkovaná a do karantény sa mi nejak moc nechce. A budete navštevovať nejaké miesta na Slovensku alebo tu na okolo? Žarnovice? No, už asi ani nie. A čo by ste odporúčili takému neznámemu turistovi, ktorý vás osloví na ulici a povie vám, že čo by ste mi odporúčila tu na okolo ísť niečo navštíviť? Keďže ja nie som zo Žarnovice, ale tu na okolí, ja neviem, Novobanský Tajch? Hodruša, tam je veľmi krásne, Štiavnicko na okolí, čo teda chodím ja, takže Štiavnica je moja srdcovka. A sú tu prázdny, chcem sa spýtať, ste starým rodičom, alebo... Ale tam to mám syna. A prídu k vám aj vnúčence na prázdniny? Prídu. A kam ich zoberete, alebo kde chodíte tu na okolo? Tuto, jazera. No. A... My tu máme takú krásnu prírodu, že... Netreba ísť nikde. Uh-huh. So, a ste skôr typ na také stále miesta, kde chodíte s rodinou, alebo objavujete aj niečo nové naokolo? Nie, ja som už dosť toho objavil pre Boha. Som sa volal, kedy sme chodievali na Čunder stan, na týždeň 100 korún, kúsok chleba, slaninku a Čunder stan. Cesto sme si krumple vykopali, kukurusu sme si otrhli. Tak bolo. A ešte sa vás pýtam otázku. Okolo, na Rysok som bol, Poprad mám pobehaný, Okolia, Dobšinu a tieto nie. Všetko toto. Slovenský kraj, skrátka. A chystáte sa na nejaké kultúrne podujatie tu naokolo cez leto? Ja som od 2010 som na športovom dome areáli nebol. Ja som zanevil. Mám svoje dôvody, ale ja som zanevrel na sandrickú kultúru a na sandrický šport. Ak to dáte do televízie, môžete. A prečo? Aký máte dôvod? No, ten športový, ten futbalový. No, skrátka. To sa také vzťahy, že keď odstavíte trénera. No, zanevrel som.